Začínáme jednou disciplínou, ktorá sa dnes nekonala, bola však súčasťou dlhodobých súťaží. Ako viete, vznikla divízia LRU Prívlač, kde sa zúčastnili aj juniorské týmy. Čiže dnes na tomto mieste, pretože si myslím, že je to vhodná platforma na vyhodnotenie najlepšieho juniorského týmu, tak mi dovolte, aby som sa pozval tým Drahovce A, ktorí dostanú ocenenie za najlepší juniorský tým roku 2009 v Prívlači. Poprosím vystúpiť. Kto tam bol ešte s mami? Ešte Jojo, aj malý papo. Ja, ty sú preč, ty sú doma. Takže ešte traja sú doma z toho. Takže kapitán, ktorý je, blahoželáme. Asistentka, poprosím, odovzdať medaily. Takže chce ja potom ostatné naš. Traja sú doma, takže potom sa im dá dobrať. Asi dám ten dekel, aby to nespoňal. Ja ti blahoželám. Blahoželám k úspechu. Blahoželám a držte sa. Teraz pristúpime k odovzdávaniu cien za dnešné preteky. Moja asistentka, slečna Lucia, bude odovzdávať ocenenia. Prvá kategória je kategória Zlatý pstrúžik, to znamená deti do 10 rokov. Piaté miesto, Ďugel Daniel. Štvrté miesto, Karaba Matúš. A to vždy dalo sa proti zvyšku Slovenska. Toto má, pozrite po dnešky, až to celé. Blahoželám. Na treťom mieste pretekár z Tekly, že alebo nemá krstné meno, Česká republika. Blahoželám. Dobre. To je predplatné. Pretekár získava predplatné slovenského rybára plus pohár. A Tomiku, otoď cenu. A vesne sa mu. Blahoželám. Blahoželáme. Druhé miesto, vysadí na medalových miestach, ostanú tu. Druhé miesto, bývateľ Roman Vrbové. Prvé miesto, ktoré som si myslel po posledných výsledkoch slovenských mančaftov v Čechách, že sa stáva pekným zvykom, že Slováci chodia do Čech pre zlato, ale žiaľbohu je to aj naopak. Takže prvé miesto v kategórii Zlatý pstrúžik 2009, Nekvapilová Michaela. Máš, aký ste mi čenu? Máš 12 za noc, každé máme 12 teraz za noc, iba týden bolo 12. Zdal nás vrbov, ktorá pre šťastie, a nech sa to držia, len ena, všetko dobré. A u vás korun. Ešte jednu samozrejme vecnú cenu hodnotnú navíjak firmy Mitchell, venovanú sponzorom Rybárskym centrom. Blahoželáme. Usieť! Piaté miesto, Zajac Matej Bánovce. Štvrté miesto, Fuchs Andrej Senica.
A znovu poprosím pana primátora. Tretie miesto v kategórii 18. Lukáš Tajger Ivanka. Ostan tu. Druhé miesto, Horvát Štefan, takisto Ivanka. Víťaz, čo sme my chodili do Čech dlhé mesiace, pomedali pomaly jednu po druhej, tu na našich kolegovia z Čech dokázali za jeden deň na jednu výpravu. Pavlíček Tomáš, majster Slovenska, U18. Trečanský Ondrej. Siedme, Vytátová Nikola Vrbové. Šieste, Augustín Peter. Bravo. Piaté, Janek Šimon, Ramonte. Tam sú katalógy vonku, nech si povie. Nech to povie. Štvrté, Lesaj Lukáš, Ramonte. Názov poprosím na primátora. Tretie miesto. Ak to pýtam správne, Gacková. Áno. Veronika Vrbové. Druhé miesto, Juriš Tibor, Kysučské miesto. Kysučan. A víťaz kategórie 14, Slažik Tomáš Piešťaný. To je tvoj? Riaditeľ predekov Miloš Hulván, ešte zároveň poďte poprosím jednu spoločnú. Víťazí kategórii získavajú voľnú stupenku o 6 dní tu na preteky Veľká cena Červenca. Venuje Miloš Hulván osobne z vlastného vecka. Vrbovská organizácia. Ešte jednou.